prosím, na tohto pro kúsok menej hudby. Mm-hmm. Na ten koniec niekto je ukončí, že dobre nás všetkých. Tá, každý spravme nejakú pózu. No jasne. Aj robíme ono? No jasne, tak perfektne. Zvukovka vybavené, poslom vieš. A Miško super. Paťka super. A ty si chodí vyžehliť košelu. Ja si idem vyžehliť košelu. No tak čo povieš, Paci? Prvý víkend za nami a bolo to super. Ja... 5 krásnych koncertov. Ďakujeme veľmi pekne všetkým, čo ste prišli a veľmi sa na vás tešíme. Tá atmosféra bola úplne že mega. Ja som taká šťastná, toľko šťastných detí za jeden víkend. Z toho budem žiť ešte pol roka. Takže čo, keď prídu ďalšie víkendy, tak ja mám na celý život radosť. To bolo super. Naozaj a veľmi sa mi dobre spievajú tie pesničky, lebo to je nový program a teraz sme si ho otestovali a zistila som, že každá jedna pesnička ma baví, ani by som si nevedela vybrať, ktorá viac. A deti s nami spievali pesničky, ja som bola úplne prekvapená, tancovali o dušu, rodičia tiež spievali a neviem sa dočkať ďalšieho víkendu. Takže určite prídete, ak chcete vidieť Paci Paci Cinemax turné, tak sa zastavte, budeme už budúci víkend pokračovať, tak sa na vás tešíme. Uvidíme sa tam. Prídite, lebo my prídeme. Ahoj.